Počas zimných mesiacov sa čoraz častejšie stáva, že ráno nenaštartujete. Aj napriek tomu, že máte relatívne novú baterku, zmeny počasia a krátke jazdy jej rozhodne neprospievajú. Ako sa príkladne starať o akumulátor, si povieme v ďalšom diele seriálu spolu s odborníkmi z firmy Autobaterky SRO. Ak využívate auto prevažne v mestskej premávke a o batériu sa nestaráte, jej priemerná životnosť je 3 až 4 roky. Je nutné si uvedomiť, že akumulátor nie je perpetuum mobile a v mestskej premávke sa nikdy nestihne dobiť na úroveň, na akej bol pred štartovaním. Toto v kombinácii so samovybíjaním akumulátora a neustálym odberom vozidla spôsobuje, že postupom času sa nám napätie akumulátora znižuje na takú úroveň, kedy ešte bez problémov naštartuje motor vozidla, no prevádzka akumulátora v tomto stave spôsobuje neželané chemické procesy, ako je napríklad sulfatácia. To vedie k znižovaniu kapacity a štartovacieho prúdu akumulátora. Ak v zime chcete naštartovať, vozidlo spotrebuje oveľa viac energie, keďže motorové ústrojenstvo a mazivá sú stuhnuté. Ako tomu predchádzať? V prípade, že budete akumulátor neustále udržovať v nabitom stave, predídete predčasnému opotrebeniu a problémom so štartovaním. Odborníci odporúčajú batériu aspoň 3-krát do roka doplná nabiť vhodným nabíjacím zariadením. Nič z toho sa vás netýka, ak na jedno naštartovanie prejdete dostatočný počet kilometrov a medzi jazdami nemáte dlhé prestoje. V takom prípade sa batéria stihne nabiť na takú úroveň, na akej bola pred štartovaním. V závislosti od výbavy vozidla je táto vzdialenosť pri autách s benzínovým motorom 12 až 20 km, pri naftových motoroch je to 15 až 30 km. Ďalším predpokladom dlhej životnosti batérie je správne fungovanie dobíjacej sústavy. Nemali by ste zabúdať ani na čistotu samotného akumulátora. Taktiež, aj taká maličkosť ako správne utiahnuté a ošetrené svorky predĺžujú životnosť batérie. Ak si predsa len neviete rady so svojou batériou, nechajte to na odborníkov. Predajne firmy Autobaterky SRO nájdete v Trnave, Nitre a Bratislave. O akumulátor sa dôkladne postarajú a všetko vám vysvetlia.